Ľudia väčšinou poznajú kapely alebo solových interpretov a hudobníci, ktorí nespievajú, nepútajú až takú pozornosť. My tu však dnes máme mladú basgitaristku, ktorá má tisíce fanúšikov. Moje meno je Anton Krajčoviech a spolu s Luciou Molnárovou sa dnes budeme rozprávať s Laurou Jaškovou. Laura, vitaj. Ahoj, ďakujem za zavolanie. Ahoj. Čau, čau. Tak ty máš rozrobených niekoľko projektov a okrem basgitary hráš aj na iné nástroje. Je to tak? Áno, je to tak. Teda primárne som basgitaristka, ale relatívne ovládam hru aj na gitare a na klavíri, nakoľko som na to chodila fakt dlho na zušky a do zušky a niečo sa muselo na mňa nalepiť, takže takto ovládam viacero nástrojov kvázi. No, relatívne na gitaru ja som videl, myslím, 3 pódia a tam si relatívne dosť dobre hrala na gitaru. No áno, ďakujem, ale no, ja hrám tak veľmi špecificky, lebo som si niečo zobrala z tej hry na basgitaru, niečo neviem, z takého celkového podkladu, ktorý by som mohla spraviť na gitare a tým pádom nepoužívam vôbec brnkátko a keď aj učím na zúške deti hru s brnkátkom, tak som taká, že tá, nekomfort. Takže primárne hrám normálne, že bez brnkátka, vybrnkávam tie pesničky a hrám ich tak kvázi rytmickejšie, čiže preto hovorím, že tá hra na gitaru je relatívna, lebo neovládam všetky základné veci. Chápem, chápem. A teda tvoj projekt Mňau Lau, si basgitaristka v kapele Billy Barman. Áno. A hrať na všetky tieto nástroje, učíš na zúške. Nie je to busy, ale nie je to, ako to stíhaš všetko? Ešte študujem skladbu na vašom oči, čiže aby toho nebolo málo, tak už sa idem úplne zblázniť. Áno, čiže tam študujem klasickú kompozíciu, akurát som spravila štátnice, takže už mám bakaláre. Gratulujeme, dobre. Ďakujem, naozaj mi vypadala polka hlavy z toho, čiže som rada, že už to mám za sebou. A ako sa to dá stíhať? No, človek musí mať asi dobre zorganizované nejaké priority a dobre zadelený čas. A je to celkom namáhavé, ale dá sa to zvládnuť. A stíhaš popri tom, opýtam sa taký, že asi sociálny život veľmi alebo večer niekam chodiť, že fakt musíš byť pracant, keď chceš toto všetko mať? Áno, tak určite táto stránka mojej osobnosti mi napomáha, aby som práve mohla robiť na tých veciach, lebo som dosť introvert a mám asi tak troch kamarátov a priateľku a rodičov, takže toto si stíham zadeliť, ale nejaké také výlety do podnikov na pravidelnej báze, to u mňa moc nejako nefunguje celý život. Jasné. A teraz k projektu Mňau Lau. Vlastne štúdiové nahrávky vaše sú, povedal by som, full band, že sú tam normálne nástroje, ako keby hrala celá kapela, ale potom naživo hrávate často v dvojke, v trojke a dávate to a vyplňate to a ako, či je to náročné prispôsobiť to a ten priestor vlastne vyplniť s takým malým počtom nástrojov naživo. Jasné, tak projekt Mňau Lau XVAL, aby som teda nejako osviežila pre poslucháčov, tak je to projekt Mňau Lau, to som akože ja, moja osoba, XVAL. Val je Valentína Vlková, je to vynikajúca speváčka, s ktorou teda kvázi tvoríme, produkujeme, komponujeme tieto skladby. A áno, tá produkcia je kvázi celokapelná, ale všetky nástroje, okrem gitary elektrickej, sú nahraté ako softwarové nástroje v nejakom nahrávacom programe, ktoré doma vlastne dám dokopy a potom to pošlem do nejakého štúdia s niekým, s kým pracujem a ten človek z toho spraví celú nahrávku, ktorá bude zmixovaná, zmastrovaná a nejako možno, no Jureš Liška nám s tým pomáhal a on nám kvázi nasaturoval zvuky, čiže nejak moc už sa snažím, aby tí producenti k tomu nepomáhali, lebo chcem, aby to bolo tak, jak som to spravila ja, ale potrebujeme ten mixing a master. A naživo teda hrávame buď dve, alebo traja. Niektoré koncerty sme mali, že gitara a spev a vtedy neboli vôbec použité tieto kvázi celokapelné podklady. Ale teraz už hrávame aj s Martinom Miklisom, to je úplne super bubeník. Ahoj Maťo, pozdravujem ťa. A tieto koncerty sú hrávané s tak veľmi samplami. Maťo hrá na klasické bicie, normálne akustické, čím je to celé také živšie, lebo neviem, tie bicie nie sú až tak dobre vyprodukované podľa mňa v tých nahrávkach, lebo som to robila ja, ja nie som bubeník, ale Maťo tomu dodáva taký ten live švunk, čiže za to som veľmi vďačná. A ja tam hrám buď na gitaru, alebo na basu, a Valentína spieva a do toho idú sample z SPDX, to je taký pad nahrávací. Čiže takto sa vyplní celý ten zvuk kvázi. Ale to musíte hrať dosť presne, keď lebo sample nejako idú a nepustia, nie? Že
musí to byť fakt dobre nacvičené. No to by byť dobré riziko. No áno, tak máme to poistené tým, že máme klik, proste máme metronóm v ušiach a nemôžeme z neho utiecť, lebo to by bol koniec alma mater. Finito. Ešte sa nám to nestalo? Že by sme sa rozišli s klikom. No, už sa nám to stalo s barmami. lebo neviem, akože predsa len ideme cez technológie, ktoré sa môžu stále porúchať v nejakej krízovej situácii a stalo sa nám, že bol preťažený počítač, na ktorom Maťko Ruman mal pustený klik a sample a nejak mu to celé začalo blbnúť a nepočul ten klik a no. Hej, ale dohrali sme to, ľudia to dospievali, takže nikto si nič nevšimol. Je to v pohode? No a zmňalo X-Val, našťastie sa nám to ešte nestalo, lebo ten klik je extrémne nahlas, čo nám ide do sluchátka, čiže chvala Bohu, to ešte stále funguje. Takže máte vlastne všetci, každý má in-ear, nie len bubeník, hej? Ako v ktorej kapele. S barmanmi máme všetci in-ear a všetci máme metronom a z mňa volal X-Val, to máme úplne hrozný setup, lebo sme si to robili takto na kolene, svoj pomocne bez zvukára a máme klik iba ja a Maťo, bubeník a Val zvykne mať svoj odposluch a ide v rámci možnosti na nás. Toto. OK. Mne sa veľmi páči tvoja prezývka, teda Mňaulau, aj vizuálne, aj to dobre znie. A ako to vzniklo, ako to vytvorila, možno, že čo to znamená vôbec? Áno, tak z mnohých strán do mňa bolo hustené, že Laura Jašková, to fakt nie je cool meno, aby si sa tým mohla nejako muzikantsky prezentovať. Takže, OK. Ale strašne dlhé roky som si nevedela vymysleť vôbec nejaké meno, ktoré by bolo aj kompaktné, aj zaujímavé, aj zapamätateľné. A nejak som mala takú fázu s mačkami, že mačky vo vesmíre a posiela tieto gifka a pozerať si tieto obrázky. A nejak som si povedala, že Mňaulau, že OK, síce to nezačína, že Laura, čo by boli všetci zvyknutí, ale kvázi je to tam zahrnuté, čiže by to mohlo spolu fungovať. Jasné, dobre, dosť kreatívne. No, dlhá cesta k tomu viedla. A stále máš tú maniu, alebo už ťa prešla s mačkami? Ja som na ne teraz hnevám, lebo som mala jednu skúsenosť s mačičkou asi tak 3/4 roka a zjedla mi každé jedlo a každú kvetinu a každú mikinu zničila, čiže ja mám teraz ťažké srdce na mačky osobne. Teraz radšej našim dvom králikom sa venujem. A takže hľadáme novú prezývku? Už som nad tým rozmýšľala, ale nemôžem. No. Jasné. Dobre, akože robíš naozaj toho dosť veľa, ale mňa by teraz zaujímalo, že ako si sa vôbec dostala prvotne k tej hudbe? Bolo to cez rodičov, cez kamarátov alebo z nejakej vlastnej iniciatívy? Áno, no hudba do mňa bola kvázi hustená ešte skôr, ako som vôbec vnímala, lebo moji rodičia sú muzikanti a hlavne otec celý život do mňa pušoval takto smooth jazzík a nejakú takú intelektuálnu kvázi intelektuálnu hudbu, ktorou mi kvázi nabušil moju hudobnú slovnú zásobu a bola som v tom prostredí celý život, čiže dobrovoľne. Super. A čo robia rodičia v rámci hudby? Obidvaja sa ňou živia, čo je strašne super a inšpiratívne. Otco hrá vo filharmónii na trubku a mamina učí flautu na zuške. A tam učím aj ja inak. Dobre, je to v pohode, zuška. Mám to tam rada. Pomáham kolegyňam, dôchodkyňam zapisovať izuš. Oni mi sa to dávajú čokoládky. Je to dobrá kooperatíva. Ale dobre, že takto vlastne si pokračuješ kvázi v ich živote hudobnom, lebo mohlo to skončiť úplne opačne. Ano. Že by si hudbu neznášala, alebo by si sa chcela úplne iným smerom uberať. Takže možno sú aj radi, nie hrdí. Myslím, že sú radi, lebo vlastne celá moja rodina je umelecká z tejto otcovej strany. To sú proste traja bratia vo filharmonii na šialený, šialená rodina brutálnych muzikantov. A vlastne som asi, že jediné dieťa, ktoré ostalo sa zaobrať hudbou. Čiže som rada, že môžem toto posolstvo nesť ďalej. Zachemil, hej. To je to dobrý super pocit. A keď si začala s jazzom, ako ja som s jazzom nikdy nehral, ani som veľmi nepočúval, ale mám pocit, že keď začneš sa učiť cez jazz, tak je to veľmi prospešné v budúcnosti, že tie tam odtajmy a rôzne zložitejšie rytmy, že ti to potom pomôže, že hociaký žáner je už potom, alebo veľa žánrov je potom ľahších. Áno, je to absolútna pravda. Fakt to je asi najlepší žáner, s ktorým som mohla kvázi začať, ale dosť dlho mi potom trvalo sa odpútať od tohto myslenia a vedieť mysleť tak nejak všeobecnejšie a komplexnejšie, že viete to aj dosť kvázi damagenúť v tvojom pohľade na hudbu, že už nevieš rozmýšľať nejako inak, ale dá sa to všetko časom. Ale som strašne rada, lebo harmonicky mi to rozšírilo, neviem, myslenie. Naučila som sa solovať, čo nie je na basgitaru úplne také moc bežné v nejakých kapelách alebo tak. Čiže
absolútne super, díky tati. A ak som správne vypozoroval, ty si ľaváčka? Bohužiaľ, áno. Teraz sa chcem opýtať, že na Zúške, či s tým nebol problém, lebo napríklad pri bicích ľaváci, ja nechápem z akého dôvodu, ale na bicích majú strašný problém im to otočiť iba. Aha. A že či si ty nemala s týmto problém na basgitare alebo aj na iných nástrojoch, keď sa učila. Či sa to nechceli snažiť nejako preučiť na opačnú stranu? Áno, áno, áno. Ja som dostala gitaru pravácku s tým, že si otočím struny a všetko bude v poriadku, keď som mala, neviem, 9 rokov, ten trpaslík. A prišla som k pani učiteľke a pani učiteľka, že nie, to keď takto nemáš dopredu naučené, tak to je v poriadku, my to otočíme. A som vyšla odtiaľ a rozplakala som sa otcovi, že nie, tak sme našli inú pani učiteľku, pri ktorej som sa normálne učila naľavo. A je to podľa mňa veľmi dôležité, aby ten človek sa nepreučal, lebo naozaj mne to bolo už prirodzene dané, že budem tú gitaru alebo basu držať takto a myslím si, že by to mohlo mať nejaký vplyv aj na hemisféry, takže by som možno hrala, neviem, inak. Ťažko povedať. Jasné. Je to podľa mňa správne nepreučať toho žiaka. A vo výučbe nemám problém, iba jediná nevýhoda je, že si musím brať svoju basu do zušky, aby som tie deti učila, lebo školská basa, ktorá je kúpená, je pravácka a nemôžem s tým nič spraviť. A nemáš problém si zohnať nástroje? Už je to viac menej dostupné aj na tú ľavú stranu, alebo je to ťažké? To je hrozné. Bola som teraz v rakúskom obchode hudobnom, teraz som bola vo Viedni a to bol dôvod, prečo som tam išla, lebo som si chcela vyskúšať nejaké nové nástroje. Vieš, koľko bolo ľavackých nástrojov v tej predajni? Jeden. Boli tri, ale tých pravackých bolo asi 300 reálne. A no, úplne smutok. Mm. Čiže s tými nástrojmi mám obrovský problém. Aj keď som si objednávala poslednú basgitaru, tak som si musela objednať z Austrálie a je to katastrofa. Okay, z Austrálie. A to bolo risky, lebo to ti môže prísť rozbité na tri kusy alebo tak. Ale našťastie to bolo v pohode. Došlo v pohode, super. Hey. Pekne, pekne. A teraz sme sa bavili o Billy Barman už. A ako si sa dostala do kapely, lebo oni sú, koľko sú na scéne už dlhšie, ty si tam rok a pol, alebo... Ja som tam od septembra, čo je tak, teraz tak necelý rok. Ne, celý rok. No, no, no. Takže ako to prišlo k tebe táto ponuka? Áno, no ja som s nimi začala hrať v podstate koncom septembra, potom ako sme spolu odohrali 6 koncertov, lebo pán Basák teda išiel na dovolenku a asi úplne nemali ísť na dovolenku, lebo... Potom to nemalo úplne šťastný koniec. Každopádne som s nimi odhrala tých 6 koncertov a chalanom sa to tak páčilo, že to bolo kvázi také možno interaktívnejšie a no, boli proste spokojní, čiže už sa ma opýtali, či by som s nimi hrávala ďalej a ja, že jasné, lebo to bolo super. A pôvodný teda basgitarista to asi Ďurko ako, Labaj, ako niesol? No, tak ťažko, určite sa ťažko lúčiť s niečím, v čom si kvázi 10 rokov alebo tak a určite to muselo byť náročné pre obidve strany a je mi to ľúto, ale no... Chápem. A ty vlastne okrem toho, že hráš, že Mňaulau je tvoj projekt, tak pokiaľ... A Valentínin. Moja chyba. Ty aj si producentka tohoto. Snažím sa. A vlastne, že v čom, možno ľudia nevedia asi ani poriadne, že v čom spočíva producentstvo táto časť tej práce. Áno. Tak hudobná produkcia, ja to aspoň chápem tak, že kvázi vymodelujem celú tú pesničku od úplného základu v nejakom nahrávacom programe, to znamená od bicích, cez gitary, cez všetky synty a vytvorím nejaký podklad, ktorý mi potom Valentína naspieva. Ja jej to pošlem, ona mi to pošle naspäť a keď to nejako ustálime, tú formu a všetky spevy a tak ďalej, tak vtedy ideme do štúdia. Čiže hudobná produkcia v tom mojom ponímaní je vykonštruovanie celého hudobného podkladu a následné nejaké dotvorenie v štúdiu. Takže vy si tie veci, čo spravíte, nejako posielate? Absolútne. Hej. To sa nedá inak, lebo Valentína je v Prahe a keď nie je v Prahe, aha, tak je z Prievidze. Čiže to je ďaleko. Mm-hmm. Jasné. Takže tam to nefunguje tak, že nejako organicky spolu sedíte celý deň v skúšobni a... Keď sa dohodneme raz za čas, že Valentína príde za mnou, tak vtedy áno, dotvárame tie pesničky na mieste, ale už nespočetnekrát sme si tie nápady iba posielali a takto na ďalku ich nejako formovali. Potom sa väčšinou stretneme na jeden krát a už to nejako doťukneme a je to
kvázi vybavené. A teraz, keď ona ti nahráva spev, vlastne ty hej to asi posielaš vyexportované iba? Áno, áno. A keď ona ti nahráva spev, tak nejaký špeciálny mikrofón, alebo jednoducho, že len na mobil to stačí, alebo že ako to funguje v tom zákulisi, ako veľmi profi to máte? Áno, no tie moje demá sú ako taká hudobná produkcia z AliExpressu a Valentinine spevy sú taktiež nie úplne kvázi dokonalo kvalitatívne nahrané, pretože na to treba naozaj ten štúdiový mikrofón a ísť do toho štúdia, ktoré je izolované a tieto demo nie sú kvázi použiteľné, ale je to veľmi dobrá predstava toho, čo dotvoríme v štúdiu, kde to ona vlastne prespieva. Jasné. A na Instagram, keď nahrávaš videa, ako ty hráš, tak tam máš nejakú zvlášť techniku, ako obo sú veľmi fajn. Aj zvukovo, aj vizuálne. Len, že či sa to dá len s mobilom? To je skôr taká otázka. Áno, no obraz nahrávam na mobil, samozrejme. A potom zvuk zaznamenám do toho nahrávacieho programu s nejakou pôvodnou MP3-kou tej pesničky. A potom to zároveň celé zlepím v nejakom ďalšom programe na strihanie videí, alebo tak kvázi a z toho vznikne jedno také kontinuálne video. A je to, robíš to vlastne vyslovene, že chcem to dať na Instagram napríklad, tak si idem natočiť video, alebo väčšinou sa nahrávaš len tak so srandy a potom si povie, že aj je to celkom dobre, dám to na social sites, ako to má, že plánuješ to, alebo je to skôr náhoda, že sa ti to páči a dáš to tam následne potom? Áno, tak tie inšpiračné zdroje sú rôzne. Nejaký čas som naozaj hustila strašne, strašne veľa videí za sebou, lebo som ich robila vlastne s jedným hudobným obchodom, nemenovaným obrovským európskym a pre nich som natáčala takéto videá. Oni to následne releaseovali teda na svoju stránku na Instagrame. A niektoré videá, ktoré postujem, sú také, že som našla nejakú pesničku, ktorá sa mi strašne páči a vidím v nej nejaký potenciál na vytvorenie basovej linky a tie vytvorím kvázi na základe mojej vnútornej potreby, čiže tie inšpirácie sú rôzne. Okay. Ešte keď ste sa bavili o Valentíne, že teda aj býva v Prahe alebo v Prievidzi, ako ste sa vôbec prvotne stretli alebo ako ste začali spolu vôbec pracovať na projekte? Áno, tak Valentína ma veľmi oslovila, keď som ju počula v jednej televíznej súťaži a musela som jej napísať, nezdržala som sa. A spočiatku som jej teda nahrala basgitaru, ale keď som došla do Prahy a videla som, ako pracuje s tým producentom, tak som s tým nebola úplne stotožnená a asi to Valentína cítila tak isto, že sme sa potom neskôr aj skontaktovali v tom smere, že by sme mohli spolu robiť aj produkciu hudobnú. Super, zaujímavé, ako sa tie cesty niekedy prepletú. No to už ani sa na tým nezamýšľame. Toľko vecí, čo sa mi podialo, ani neviem ako. Už to aj neberieš ako veľmi nejaké čarovné. Bežná súčasť života. Proste idem a čo sa stane, to sa stane. No. Ok, aby som možno teraz na chvíľku opustila hudobnú tému. Dobre. Lebo človek, keď sa na teba pozrie, tak nemôže si nevšimnúť tvoj osobitý štýl. A kde to akože nakupuješ? Tieto kúsky. Mnohými kritizovaní, mnohými poňatí. No, ako kedy, ako kto to pochopí, ako kto to nemá rád, čo úplne chápem, lebo a ja sa väčšinou hambím za seba pred rokom, alebo tak, čiže možno, že o rok si budem hovoriť, že do telky si toto obliekla. No, áno, tie veci zväčša nakupujem v sekáči, ja som taký sekáčový maniak. A niektoré veci ako doplnky a také, to samozrejme vo fast fashione, čiže to takto kombinujem organicky. A obliekala si sa týmto štýlom aj predtým, ako prišiel takzvaný second hand boom, lebo teraz je to celkom trend. Veľa ľudí nakupuje v sekačoch, aj teda kvôli nejakým enviro problémom. Takže či ťa tá vlna zmietla až teraz, nedávno, alebo či už dlhšie vlastne nakupuješ v sekačoch a obliekáš sa týmto štýlom? Áno, áno. Človek si myslí, že by mal robiť nejaké veci a tak ich robí nejakú časť života a potom v jednom momente si uvedomí, že ich tak robiť nemusí a že môže napríklad nosiť nekonvenčné veci alebo robiť nejaké nekonvenčné veci. A v istom bode v mojom živote aj vďaka ľuďom, ktorých som mala okolo seba, mi došlo, že áno, ja môžem ísť do toho kvázi pánskeho sekáča nakúpiť si tie veľké šošťaky a bude to úplne v poriadku. Čiže prišlo to asi tak okolo roku 2018-19 a postupne sa to formuje až do teraz. A cítim sa asi tak tisíckrát lepšie. Ale to je super, keď človek vie byť sám sebou a možno ako umelec sa dokážeš odlíšiť.
A tým pádom si ťa uvšimnú. Áno, lebo tu ľudia moc nenosia asi šušťaky, čiže to je taká moja črta a som na to veľmi hrdá. Ale je to super. Ďakujem. A čerpáš aj od niekiaľ inšpirácie, alebo je to skôr z tvojej vlastnej hlavy, tvoja kreativita? Ale určite pozriem si nejaké fotky z 80-tok a hneď mám inšpiráciu. No áno, je to tak rôzne. Nejaké nové prvky možno prinesiem ja, niečo odkúkam a je to taká nejaká, neviem, nejaký taký celok zlepený. A robíš to teda primárne kvôli štýlu, alebo je pre teba aj otázka udržateľnosti dôležitá v tomto? Tak ja som rada, že kvázi nezanechám tú uhlíkovú stopu, ale musím sa priznať, že fakt do veľkej miery som sa našla v tých 80-tkách a 90-tkách. Ja som sa mala asi narodiť vtedy, alebo čo, že úplne tomu rozumiem a úplne nerozumiem tomu, čo sa robilo kvázi doteraz. Teraz už je to lepšie, už chápem tú modu, tak okolo 2022, ale doteraz som sa nevedela zaradiť vôbec. Jasné, ale možno sa to ešte vráti, lebo vieme, že trendy a fashion, moda sa teda opakuje. Čo budeš robiť, keď to bude trend, takýto tvoj štýl? Ale už som to aj videla, že sa to znovu vracia, ale zatiaľ nevidím nejakú ľudí okolo mňa, že by to riešili, čiže to neriešim ani ďalej spokojne. Ja by som ešte k tejto téme povedal a nie som veľmi módne založený, priznám sa, ale keď som teba prvýkrát videl na Instagrame alebo čo, tak ja som si povedal, že konečne niečo originálne, že všetku tú módu, čo máš, posledných, ja neviem, 10 rokov, tak ako keby všetci ľudia chodili do jedného fast fashion obchodu a nosili to isté. A toto mi prišlo úplne, že dokážeš si vymyslieť, že si teraz niečo oblečiem a vyzerá to dobre, ty si to dáš a je ti ešte aj jedno, že na ostatných, že proste ješi svoje. Sa to veľmi páči, tej originalite. Ďakujem, áno, ja som za to fakt rada. A hlavne sa každý deň cítim dobre vďaka tomu, čiže... To je dôležité. No, ja si ťa ani neviem predstaviť bez tej čelenky. Koľko ich máš? Celú skrinku? Fakt veľa. Mám asi takúto krabicu a tam sú nasekané za sebou. Ale jak ste mi povedali, že si nemám dať nič biele, tak som si pozerala tie moje čelenky. Dostala som takú inštrukciu, že nemám nosiť nič biele. Ano. A pozerala som, biela s modrým, biela s červeným. Ja, by si svietila. Ja zase všetko čierne, takže... Ja som jak na pohreb. To je tiež koncept. Je to koncept. Musíš si to obhájiť. Ja som s ním spokojná, áno. Super. Ja vkrátil by som sa k hudbe. Dobre. A vlastne to, čo som hovoril na začiatku, že ľudia nepoznajú veľmi tých, čo nespievajú, ale ešte, ja som kedysi tak hovorieval, že basgitaru počuje jeden z 20, ale cíti ho každý. Aký je tento údel basgitaristov, že ty si to mala cez rodičov, ale väčšinou ľudia chcú, že byť vpredu a solovať na gitare alebo spievať. A že prečo sa rozhodne človek, že bude to basa, že this is the way. Tak basáci podľa mňa budú ten jeden z 20. Čiže asi naozaj počúvajú tú basgitarovú linku v pesničke a zároveň k tomu inklinujú a idú do toho. Ale ako ja mám celkom veľa žiakov na tej zúške, že stáva sa to podľa mňa takým trendom, tá hra na basgitare. Postupne sa mi prihlásil dokonca. Teraz budem mať taký pomer pravdepodobne, že asi aj narovnako dievčat aj chlapcov, čiže ešte aj ženy sa začínajú nejako viacej zaujímať o tú basgitaru, čiže ja sa z toho iba teším a evidentne je to teraz v mode. Mne teraz napadla taká otázka, že či tento trend nemohol nastoliť Billie Eilish, lebo pri tom minimalizme zrazu ľudia zistili, čo je basa. Áno, je to úplne možné a vlastne aj kapela Maneskin má basgitaristku. Výraznú. Áno, absolútne pochopím, ak všetci začnú hrať na basu kvôli nej, lebo vyzerá super, hrá super a vyzerá to výborne v tej kapele. Čiže určite tá súčasná doba to ovplyvňuje, áno. Ale toto je dobré, čo si, ten Maneskin, a ako si teraz spomenula, že basgitaristiek, žien, ako ja osobne som registroval, že zo svetovej scény, tak Smashing Pumpkins a zvyšok boli... muži, hudobníci. Áno. A áno, že teraz sa to už úplne spája, že nezáleží na tom pohlaví, že je to také zuniverzované. Rôznorodé. Áno, je to trend a som za to veľmi vďačná aj tuto vlastne na Slovensku, že možno, teda určite aj vďaka tomu
ma takto rýchlejšie ľudia spoznali, a to je to basgitaristka. Keď sa povie, že basgitaristka, tak dosť často ľudia vedia, že práve sa rozpráva o mne, čiže áno, tie basgitaristiky sú veľmi registrované medzi ľuďmi a je to veľmi populárne a je to super. Jasné, a nejaké tvoje vzory basgitarové? To je hrozná otázka, to je úplne zákerná otázka. Nie, to je úplne normálna otázka pre každého muzikanta, ale ja som taká nejaká čudná, že ja ti skôr poviem, akú mám obľúbenú kapelu a čo počúvam, ako to, že kto je môj obľúbený basgitarista, lebo neviem, ja som proste čudná. Čiže, ale áno, veľmi sa mi páči basgitarista z kapely Hiatus Coyote, to je taká austrálska jazzovo austrálsky alternatívna kapela a ten basák je proste úplne super. A mám takú istú basu ako on, to som vždy chcela, takže on je výborný. Taká fan otázka, že je tiež ľavák? Není. Není. Není, ale to nevadí. Len proste není. Si unikátna. Fakt to není výhoda, lebo by som si rada našla nejakú peknú basgitaru. Vieš, aké pekné sú tie ľavácké, teda tie právacké, ale sú také všelijaké pastelové, už teraz modré a ľavácké sú, že biela, černá. Asi na mieru je to dosť drahé však. Áno, na mieru som si, ja neviem, či vieš, mám takú modrú ako tvoje vlasy, basgitaru. A musela som si ju nechať nalakovať a bolo to fakt drahé, čiže sa z toho vôbec neteším. Nevadí. Smutný príbeh. Ale keď si spomenula tie iné kapely, teda nie basgitaristov ako takých, ano. Tak z čoho čerpáš tak najviac? Čo ťa baví v súdomnej scéne, k svetovej kľudne? Áno, tak mám strašne rada kapelu Chase Atlantic, to sú taký mladý, ani neviem nazvať ten žáner, taký moderný pop, možno alternatívno-rockový, samozrejme ako všetky kapely dnes, aj moja. A oni sú super. Oni robia veľmi modernú hudbu s autotunmi, čo nemá nikto rád, ale ja ich mám rada preto, lebo tie ich podklady sú podľa mňa strašne emočne silne nabité a mňa to tak veľmi pekne upokojuje a rozosmutňuje, ale v dobrom slova zmysle. A je to super kapela. A všetci by sa mali inšpirovať touto kapelou, takže Chase Atlantic. A ešte sme jednu vec nespomenuli pri Mňau Lau X-Val. Ano. Dobre, správne som povedal. Dobre. Angličtinu. Áno. To je taká vec, že hoci kto bežne na Slovensku stále povie, že po slovensky spievajte. Nerozumieme. Ja ako to máte vy? Lebo mne sa zdá, že vy ste sa chytili napriek tomuto, nazvem to handicap, aj keď si to nemyslím, ale je to tak v spoločnosti. Áno, a ja to sama absolútne chápem, že k tomu majú ľudia taký prístup, lebo keď si tu, tak si to chceš vypočuť po slovensky tú hudbu, chceš tomu lepšie rozumieť a cítiť sa tak domáckejšie. To je absolútne pochopiteľné, ale nám to moc nešlo od začiatku. My sme skôr vnímali po anglicky tým, že ja počúvam takú, no však hudbu zahraničnú samozrejme, a Slovensku moc ani nie. A okrem pár výnimiek. A Valentína, tá je úplná Američanka. To je. Ona je žila v Amerike a angličtina je jej prvý jazyk podľa mňa, že ani nie, že druhý, ale prvý. Takže my sme tak nejak prirodzene robili po anglicky a určite to časom vyskúšame aj v slovenčine, ale zatiaľ nám to vyhovuje. Jasné. A vnímate, teda Valo asi vníma cez texty hudbu. Ale ty to máš ako? Lebo napríklad ja osobne mám pesničku rád 2 roky v kuse a sa ma niekto pýta, že o čom ja neviem. Presne, áno, to je, hej, dosť podobne vnímaš. Hej, presne, áno, a je to určite nevýhoda, lebo potom by som si možno dala niekedy viac záležať na texte, aby nebol kvázi planý. Ale ja si dávam prvotne záležať na tom instrumentáli, lebo podľa mňa ti nedá takú tú emočnú informáciu iba text, ale aj tá hudba. Čiže to sa snažím obhájiť ja, ako muzikantka a speváci nech si riešia svoje intenzívne texty a dajú to. Čiže Val píše väčšinou texty, alebo máte to skombinované? Áno, naše pesničky majú dosť veľa slov a veľkú drvivú väčšinu vymyslí Valentína, ktorá úplne super dokomponuje nejaké refrény, ktoré textovo načrtnem ja. Čiže ja poviem 2 vety a tie ostanú v tej pesničke, ona do toho dokombinuje vlastne ostatný text. Okolo nich. Okolo nich. A ona má veľmi zaujímavé a veľmi dobré ako spev. Vy ste obidve tak rytmicky založené. Veľmi zaujímavé frázovanie. To akože už som to videl, ale asi na Slovensku nie. To je ten americký feeling. Americký, ale aj taký južanský mi prišiel. Fakt? Že fakt, akože. No, Valentína je robot. Ona zaspieva od neo soulu po dramače. Ona
to som jej už povedala niekoľkokrát, že Valentína, keď som som hrala duo s gitarou, že ty si bície, vieš o tom? Ona spieva jak bície, ona to celé narytmizuje a ešte mňa drží v tempe ako metronom a ja idem podľa nej, že dobre, dobre, poriadku. Čiže Valentína je extrémne rytmicky šikovná, intonačne, rozsahovodnosť, všetko proste, ako v Simse, keď má všetky tieto stĺpčeky, tak ona má všetko na zelenom, na vysoko. To je Valentína. Super, akože ja keď som vás videl, tak jediná kapela v dvojke, čo hráčo počúvam, sú okrem vás White Stripes, ale sú boli a pozerám staré koncerty, ale vy ste to mali úplne, že povedal by som lepšie, vyšpierkované aj feelingovo, úplne bez srandy. Vôbec tam nič nechýba. Akože, no, veľmi, veľmi fajn. Budeme musieť pomaly končiť. Dobre. Tak, záverečná otázka je nejaké tvoje plány, či už koncertné, alebo či niečo nové vydávate. Asi skôr nie, keďže v marci ste mali len EPčko, takže, ale možno s barmanmi. Takže, aké sú plány? Áno, no ja teraz od 2.6. zistujem, že môžem žiť, ako som spravila tie štátnice, môžem ísť von, bude to v poriadku. Takže pomaličky sa začínam vracať k tej údobnej produkcii a aj nejak si užívať viacej tie koncerty, lebo naozaj moja psychika bola úplne niekde inde aj na tých koncertoch, bohužiaľ, nevadí, lebo som stresman na tej štátnice. Takže najbližšie plány sú vrátiť sa k údobnej produkcii, robiť na nových pesničkách, robiť na novom EPčku, odohrať koncerty, lebo nás v lete čakajú super festivaly aj s barmami, aj s Mňalou X-Val. Čiže toto a no, ďalej pokračovať na Zúške a v škole. Jasné, dobre, tak ďakujeme, že si prišla. Ďakujeme za čas, že si sa s nami porozprávala. A želáme veľa úspechov. No, ďakujem. A ostaň sama sebou. Ďakujem. A vy máte super koncept, tak v tom pokračujte. Ďakujeme. Dobre.